Vítajte všetci v ďalšom videu. Dnes mám pre vás ďalší zaujímavý projekt, ktorý by mohol mať veľké využitie v budúcnosti, a to špeciálne vo svete kryptomien. Takže som zvolil tento projekt kvôli tomu, že som mal niekoľko požiadaviek od vás ohľadom tohto projektu, takže si dnes povieme nejaké dôležité fakty o QuantStamp. QuantStamp sa momentálne nachádza na 98. priečke v market kapitalizácii s celkovou hodnotou 155 miliónov dolárov a cenou 25 centov za jeden QSP token. Developeri sa rozhodli pre väčšie množstvo tokenov v systéme, takže máme momentálne 617 miliónov tokenov a konečná hodnota sa zastaví na čísle 976 miliónov QSP tokenov. QuantStamp vznikol v júni 2017 a na burzu sa dostal 21. novembra s hodnotou 6 centov za jeden token. Svoju najvyššiu hodnotu dosiahol 9. januára 76 centov za jeden token. Pozrieme sa, čo za problém sa snaží QuantStamp vyriešiť. Asi jedna z najdôležitejších tém vo svete kryptomien je bezpečnosť. Najprv si musíme uvedomiť, že väčšina biznisov bude v budúcnosti vybudovaná na smart kontraktoch. Čo sa týka blockchain technológie, môžeme povedať, že je celkom bezpečná, ale čo sa týka smart kontraktov, tu už som si není taký istý. Máme tu problém, čo sa týka skúsenosti programátorov a developerov, ktorí používajú normálny programovací jazyk ako napríklad JavaScript a programátormi, čo používajú programovací jazyk Solidity, ktorý bol vytvorený Vitalik Buterinom predtým, ako vytvoril Ethereum platformu. Keď ľudia vytvárajú nejaký program, väčšinou sa koncentrujú na jeho fungovanie a nie na jeho bezpečnosť. Je veľmi zložité nájsť chyby v programovaní, ktoré by mohli spôsobiť straty v investíciách tým, že program není dostatočne zabezpečený. Takže vzniká problém v skúsenostiach programátorov, ktorí nie vždy poznajú každú maličkosť a detail v programovacom jazyku Solidity. QuantStamp sa túto medzeru snaží vyplniť tým, že vytvárajú software, ktorý by skontroloval a našiel chyby namiesto toho, aby to robili ľudia. Priznajme si, sme len ľudia a robíme chyby, ale dobre navrhnutý software nie. Keďže ide cez svoj protokol a skontroluje každú maličkosť v systéme. Ak sa tieto chyby kontrolujú manuálne, vždy je tu možnosť, že programátori niečo prehliadnú, ale u dobre navrhnutom softveri táto chyba nehrozí. QuantStamp vytvoril program nazvaný Fuzzier, ktorý je schopný automaticky vygenerovať milióny testov, ktoré sú použité pri kontrole smart kontraktov. Používajú koncept nazývaný Proof of Care. To znamená, že každý, kto má záujem pomáhať na takomto projekte odhaľovať chyby, je odmeňovaný najviac a takto vybudovali silnú komunitu, ktorá pomáha odstraňovať chyby a je za to samozrejme odmeňovaná QuantStamp tokenmi. QuantStamp token sa používa na bezpečnostné audity, takže ak si nejakí programátori alebo developeri rozhodnú, že si chcú nechať skontrolovať svoj smart kontrakt, tak si zakúpia QuantStamp tokeny, ktorými platia zase ľudí a programátorov z QuantStamp za to, že im všetko skontrolujú. Taktiež sa tieto kontroly vykonávajú už pri fungujúcich smart kontraktoch, ktoré majú záujem o upgrade a práve toto vylepšenie je taktiež možné skontrolovať predtým, ako bude spustené. Momentálne je tento projekt poloautomatizovaný, ale pri ukončení vývoja bude schopný autonómne kontrolovať a hľadať chyby v smart kontraktoch. Jedinou nevýhodou tohto projektu je, že sa koncentruje len na smart kontrakty vytvorené na Ethereum platforme, pretože je nadizajnovaný tak, aby hľadal chyby v programovacom jazyku Solidity. Ak sa pozrieme na tým, uvidíme tu ľudí, čo pracovali pre Google a Amazon. Najzaujímavejší je Richard Ma. Pozeral som niekoľko jeho prednášok a rozhovorov a je naozaj vidieť, že mu záleží na tomto projekte a nepotrebuje si vytvoriť osobný zisk. Má úspešnú minulosť, ktorá ho priviedla k veľmi pekným peniazom a tento projekt sa snaží vytvoriť preto, lebo vidí budúcnosť blockchain technológií a jej využití tak isto ako Vitalik Buterin. Ako advisora by som vyzdvihol Chrisa Mies, ktorý pracoval pre Goldman Sachs v Londýne, taktiež založil kompanii Iconic Partners a
a momentálne zastáva funkciu generálneho riaditeľa v ďalšom blockchain projekte Tenex. Ak sa pozrieme na blízku budúcnosť tohto projektu, uvidíme tu až 5 veľkých krokov, z ktorých by som definitívne spomenul 30. apríl, kde uvidíme update ich projektu. A najdôležitejšou je samozrejme spustenie siete 30. apríla, ale až v roku 2019. Toto je dôvod, prečo by som moc neodporúčal krátkodobým investorom ísť do tohto projektu, ale pre investorov s dlhodobými investíciami je to naozaj veľmi dobrá príležitosť. Taktiež nevieme, čo sa bude diať v blízkej budúcnosti a nikdy nevieme, ako bude trh reagovať na vývoj a situáciu v blockchain technológiách. Osobne som nakúpil Coinstamp, ale len malé množstvo, takže mám zhruba 0,5% Coinstamp tokenov v mojom portfóliu. Pretože tak ako všetci by som chcel mať veľké zisky čo najskôr, taktiež vyhľadávam projekty, ktoré by mohli mať výborný výnos, čo sa týka dlhodobej investície. Tento projekt veľmi dobre zapadá do celého blockchain ekosystému, kde môže fungovať ako bezpečnostná brána pre nové smart kontrakty. Vďaka Coinstamp sa môžu v budúcnosti ušetriť milióny dolárov kvôli ich schopnosti odhaliť problémy, hlavne pri zabezpečovaní softvéru a výrazne sťažiť život hackerom. Myslím, že nepriamo budeme ťažiť z tohto projektu všetci, ak si uvedomíme, že projekty, do ktorých investujeme, budú mať takúto bezpečnostnú kontrolu a budú odolnejšie proti hackerským útokom a samozrejme aj projektovým chybám, ktoré môžu vzniknúť pri programovaní. Toto je všetko z tohto projektu. Dúfam, že sa vám páčilo toto video. Ak áno, nezabudnite lajknúť moje video a uvidíme sa ako vždy v ďalšom videu.